Kam ideme vlastne? Daj si šránek. Čo je šránek? Ty si šránek. Aká ryba? A ryba. Otraveš. Sme v Madeire, sme v hlavnom meste Funchal. Práve prechádzame popred múzeum Cristiana Ronalda. Hej, stoj, šefe! Čo je? A jak tam one dole toto? Jak vypnem rádio? Ty. Mamma mia. Toto je naše? Počkajte, môžem cez vaše okno vyskúšať, či sa zamklo auto? No, si. Wow. Yeah. To je ovoz a pšenica, to je dobrá mlsanica, to je dobrá mlsanica. Kde to bolo, v akom seriáli, vieš? Čo tam naskočilo, hej, halo? Hej, hopa. Keď ste nevidel, tak choď kúknuť. Dobrú chuť. Oco, dobrú chuť. Deti moje. Práve sme sa pobudili, pochystali, umyli si zuby a ideme spoznávať krajinu, ideme spoznávať Madeiru, ideme spoznávať prírodu, ľudí, miesta. Ríško nás bezpečne a plynulo doviezol na prvú vyhliadku Gabo Girao. Pitý vodič, veselý vrah. Za čo ešte? Čo chceš? Na oblečenie? Na pitie? Aby ti nezrdzavela pečeň. Ideme, že highest. Prísne to ešte asi veľmi skoro, alebo veľmi neskoro, lebo oblaky sú všade okolo. Všade okolo nás. Kvôli tejto hmle to vynechávame. Možno sa sem vrátime neskôr. A títo ľudia nemajú na výber. Tak toto, neviem čo krajšie, či to auto, alebo toto more. Wow, ty. Wow. Wow. Krása. Takže po prvom neúspechu, kde bola hmla, sme sa dostali na druhé miesto, výhľad krásny, toto je úspech bez hmly. Hmla je tam vzadu, my sme tu vpredu. Joj. Beautiful, beautiful. Sara, ako si to páči? Nemám slov, ako vždy. Wow. Počkaj tam na ten strom, na ten list. Nie, počkaj, nie, počkaj. Nie, nie. Ježiš. Poď dole už. Ja sa pokrcala sa. Čoho? Fičíme od tohto lighthouseu na Miraduro do Fio. Dúfam, že to povedal dobre. Keď nie, tak sa ospravedlňujem. V tomto turistickom mestečku sú termálne bazény. Hneď tuto je tu strašne veľa turistov. Tak ako my tu turistikujeme, tak tu turistikuje strašne veľa ľudí. Aha, tak teraz som zistil, že toto tu nie sú jediné bazény, kde sa dá kúpať, ale tie bazény sú ešte aj tam. Tam sa dá ísť. A čo
Čo sa bojím? Čoho sa bojím? Mohli sme si zaskákať. Práve sme prišli na verejné kúpaliska sa okúpať. To je super vec, čo sa mi veľmi páči na Portugalsku a na Madeire. Turistické atrakcie sú tu buď zadarmo, alebo úplne za almužnu, za symbolické ceny. Je to nádhera na tej Madeire. Milujem tvoj život!